Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom pokračovaní minihierz. Ja vám tentokrát si zahráme minihru Party Game spoločne s Kelom a Smilom. Čaute, Joši. Čaute. No, mám tu Smilita, ktorý mi povedal, že hral to možno raz v živote tieto minihry alebo Party Games, tak tuto ideš normálne hadika, Smilo. Počkej, aha, dobre. Jo, Smila a nemôžeš nabúrať do ostatných. A prečo som out of gas? Lebo keď držíš CTRL, tak ide ti... Jo, dávaš boost. Ty mu dávaš boost, dobra, ktorý nemáš stále, jo? Aj dvojité Včko, keď držíš. Podľa toho, čo som to tak pochopil. Dvojité Včko, nie. Poďme sa, ja vypnem kela! Nie, ja som vypol. A ja seba tiež. Yes, ja som vyhral! Kámo! Poď! Prečo sa volám Javinka? Ja som nevedel, že môžem naražať do stien. Jo, tuto máme preskakovať také vlny ohňa, čo budú. Jo, tuto preskakuješ také vlny. Daj si ideálne F5-ku. Jaj, dobre. A z vrchu a budeš musieť skákať. Dobre, počkaj, tam. To je blb, jaj. Jedna. Dva. Dva. Dobre. Žijem zatiaľ. Ty kráso. Umrel? Ja som vyhral. Ja som druhý. Kámo. Čo, hne takto dve? To som... Počkaj, to som teraz trošku nepochopil, ja som to preskočil a zrazu som umrel, prečo? No asi aj, počuj Smilo, teraz bude padať sneh a ty sa musíš pod drevo schovať. Pod drevo? Jaj, dobre. Ale si na ľade, tak dávaj pozor. Ja som tu sám a vy sa tam tlačíte. Ale však my sme v poriadku úplne. Však to je hlavné. A od istého okamihu, Smilo, od istého okamihu sa bude dať drgať do ostatných. Aha, tak to je super. Ty kámo. Pomoc! Tak, jasne. Je škoda, že to trvalo tak dlho. Toľko ľudí by umrelo, aby som vyhral. Jo, a mimochodom skracuje sa čas. Áno, kedy padajú. Ja najradšej chodím ku stene, keď je to. Lebo tam nabúraš do tej steny rovno. Kelo! Dobre. Áno, teší ma, to som ja. Ja som mŕtvý, jak to, že som bol... Však som bol vedľa teba. No, si bol vedľa mňa, máš byť pri mne. Ja si myslím, že viem prečo. Lebo Kelo mi išiel do výhľadu a som to tým pádom nedal. Takže výhovorky. Výhovorky. Lebo som si myslel, že som pod tým, vieš? Pomoc! Chlapci, odteraz sa... Teraz ešte nie, ale po tejto hre sa môže drgať do ostatných. To je úžasné. Ďakujem. Oh, great! I'm gonna die soon. Nie! Tretí! A takto sa vyhráva, dáme. Jako tam Kelo dáme ho posledný. Čo? Jaj, počkaj, toto... Dávaj pozor, tuto bude pomaličky horeť pod tebou zem, tak ako chodíš a miznúť. Jo. Super. A mizne aj, či palí sa akoby aj randomne, takže... Áno. Proste červené znamená, že za chvíľu tam je diera, jo? Dobre. Čau, Smilo. Čus, ahoj. Žijem zatiaľ. Ja nebudem utekať a pôjdem tak kľude. Takým vychádzkovým tempom. Jo. Ja som skoro spadol! Ja tiež, ja som začal panikáriť. Ja som spadol. Extrémne. Ja som spanikáril. Áááá, padol som aj ja! Okej, ja už nemám kam ísť. Som tretí! Kámo, prvé dve hry som vyhral. Ja druhé dve hry vyhral Kelo. Smilo, toto je parkour, jo? Dobre. Jo. Utekaj len rovno, to stačí. Aha, hneď som spadol do lavy. A zase. Checkpoint. Poď. Toto som extrémne sústredený. A ja. Nehovorte dvakrát. Prý! Ja som hneď za tebou! Kámo, toto bola pol sekunda možno. Som tu. Nice. Dal som to. Ale až piatý nejaký, ale dal si to, no. Takže Kelo sa dostáva predo mňa, on má 3 výhry za sebou, sakriš. Ale že sa im páči, že z 5 hier sme dali toto nemám rád. Tu musíš, na tabulkách sa ti ukáže, že čo máš vykraftiť, naľavo sa ti zobrazia bloky a ty musíš to vybrať, vypáliť. Musíš vykraftiť nožničky a dať ich tomu villagerovi. Jo, a musíš vypalovať najskôr tieto, jo. A odkiaľ mám zobrať materiál? Len klikáš na tie veci, čo sa spavnujú okolo v podstate. Jaj, dobre. Tak teraz som úplne spavali. Stratil tempo pri týchto pankách. Ja toto neviem vôbec hrávať. Takže ja v tomto prehrávam väčšinou. Ja ešte ani topanky nemám spravené. Prečo nemôžem kraviť? Ja to musím vorvenči. Áno. Okej.
Až teraz som spravil topánky. Ja už som spravil aj druhé. Ja som týba teraz dokončil ten nožnice. Fakt? Odkiaľ, ako môžete takto rýchlo riešiť? Ja som proste dobrý, čo ti poviem. Práve som si omylom nasadil tú prilbu. Aha, takže je tam prilba, dík. OK. Koldová prilba. Raz, dva, tri, štyri, päť, krásne. Tak poď, fishing rod, hotovo. Jako už si taký rýchly, kámo. Čo? Prvý! Ja iba teraz tú helmu idem robiť. Kelo, ty máš 4 viery za sebou? Hezky. On je moc dobrý. Pro Minecraft, jak boj. Ja potrebujem rovnocenného supera v týchto hrách, asi nejakého slabšieho. A styky odkiaľ mám zobrať? Počkaj, tu je drevo. Drevo, no, no, no. Dobre. Ja som tretí skončil. Ja som to ani nedokončil, ne. Pre istotu. O, Kelo je... To čo je toto? Aha, anvilky padajú. O, jo, toto som umrel. Môžeme sa tu aj hitovať sami za ne? A, neviem. A tu aj tiež ukazuje na zemi, kde padnú. Nie, nie, dívaj sa do vrchu. Jaj, dobre. Ale tam, kde padne anvilka, tak je diera, jo? Jo, ah, na to som úplne zabudol. Zatiaľ žijem. Ja taký tak. Zatiaľ okolo mňa to je v pohode. Dobre, ou. Oh. Ty vole, to sa to dobre predieruje. Mhm. Nie, ja som spadl! Ja som namiesto Včka dal dvojku. Nie! Kelo to znova vyhrá. Kámo, 6 výhier po sebe. Ó, Kelo, to čo mal? To bolo jaké tesné, však vedľa neho hneď padla. Tak preč. Buchni ho. Nemôžem, bohužiaľ, skúsil som to už. Dobre, Kelouši. Takú dobrú taktiku, shift. Dobre ide, dobre ide, dobre ide. Oh boy, tam sa... Kelo, máš veľkú šancu. No, poslední dvaja. No. Poď, dáš piatú výhru po sebe, to musíš dať. On stojí iba na jednom mieste, tam ten. Neviem, ja sa snaží. Ty krása. Čo ti to... Tak Kelo nás ide rozniesť úplne na šrot. Nie, toto nemám rád. Sliepky. Musíš chodiť cez tieto, jo? Naviguješ myškou, až sa nemýlim. Nie, počkaj, jak? Počkaj, nie, normálne, medzera hore, shift dole. Medzera hore, shift dole. A aj. Musíš ísť cez ten krúžok, to ťa boostuje, zrýchluje ťa to. A zároveň, pokiaľ to netrafíš, tak ťa to spomalí. Ale prečo ti hovoríš, že shift je dole, keď shiftom som vypadol z tej sliepky? No čo? Hrať asi novšiu verziu alebo niečo, neviem. Neviem, mne to neurobilo. Vy sa chcete zbávať konkurencie takto. A ja som to úplne... Ja idem shiftom dole? Ja som to úplne pokašal, lebo ja som hneď tým shiftom proste minul ten prvý kruh a ja už som úplne ďaleko. Lagy! Nenávidím túto minihru. Jo, túto ani ja nemám rád. Mi sa to vždycky kúše a mne príde, že všetci ostatní úplne lietajú úplne perfektne cez to. Nie, no, ja som konečne prešiel cez prvý kruh. Kelo znova vyhra. Nehovor, hop. Ešte som toto není možné, aby 6 výhier za sebou dal. No bol by som rád za to, ale ja tomu neverím, pretože vravím pri tejto minihre. Ale ne. Mne reálne tým shiftom vypadil z tej sliepky a padem. Ty krása toto, počuj, ty si tam posledne tieto zazmetku, ale ja som ťa skoro predbehol. Však to je to, čo hovorí, ja som vyhral, yeah! Á, krásne, Kelo, 18 bodov, akože klobúk dole. Takže prvých 8 výhier tu je za nami, Kelo skončil prvý so 6 výhrami po sebe, ja som prvé 2 vyhral, potom Kelo začal hrať konec. No ale dáme si ešte druhé kolo ďalších 8 minihier. Ja som tu len do počtu. Máme tu začiatok ďalšej osmičky hier. Á, tu musíš strieľať. Do zombíkov. Do zombíkov. Počkej, na to mám minihru na minery, to by som mohol dať. Jo? On má minihru s lukmi. Keď strelíš do toho s TNTčkom, tak on vybuchne a je za vyše bodov. A goldiasky sú tiež za vyše bodov. Jeja. Prečo mi laguje ten šíp? Úprimne mne toto by tiež hrozne laguje, takže ja len proste strieľam a tajne dúfam, že niečo trafí. Áno, ja som trafil za teba dvoch. Kelo, však si prvý.
Hej? Ja nikdy nekúkam do tej tabulky, by the way. Tým, že hovorím nikdy, tak myslím, že nikdy. Čo ti to pere? Však mám iba 9 bodov. Vidíme, aj Kelo zase vyhral. To nie je možné, ja neviem. Áno, mne to laguje, ja len tak strieľam, jasné. Ja tak robím? No jasné. Kámo, a ďalší parkour. Teraz si verím, teraz si verím. Speedrun! Už som sa zasekol. Nie, spadol, úžasné. Už som padol. Ja som nepadol, takže mám šancu. Kámo, toto je také ticho vždycky pri tomto parkure. Vždy sa extrémne sústredil. Som prvý! Yes! Nice! Som tam! Smilo no, druhý a Kelo tretí, nádhera. Áno! Krása, no, paradička. Takto to má vyzerať. Slovenské trio ukázalo, ako sa to hraje. Tak, to vidno, že Slováci sú super. Ó, prvý som zatiaľ! V tabulke Kelo druhý a Smilo... A prvý sa vyzme tretí, normálne vyzme zase top 3. Jo. Oh, musíš chytať koiny. Hej, také trampolíny. Toto nemám rád. Tuto znova zase Kelo má šancu vyhrať. Tuto berem, že je hrozne o laku, takže... Ja mám pocit, že mi to neberie. Ani ja, inak aj ja. No, mal by si počuť cinknutie a ja ho úplne moc nepočujem. Práve. Ja berem iba furt iba tie jednotkové. Tak neber jednotkové. Ja sa snažím. Poradím ti, oplatí sa brať aj trojkové, ale hlavne oplatí sa brať hociaké. Dobre. Blať. Aha, aké môj prvý znova. Ja to môžem kašľať toto. To je nevodné. Ja, mne toto minihra nejde. Jasné. Mne to laguje. No a toto je moja najneobľúbenejšia minihra. Musíš prasata do toho svojho tohoto dávať. A mne to nikdy nejde. Ani mne toto minihra nikdy nejde, ale hrozne mi laguje. No jasné. A uvidíte, že Kelo zase vyhrá. Ja to nerozumiem, prečo mi tam... Dívaj, Smilo, tam máš zase 4 prasatá. Ale ja ani jedno som nedostal k sebe. Však ani ja. A už mám prvé. Ale však tebe tam sami idú. Však ja na to nemôžem, že vedia, kúkoľ majú ísť. Aha, Kelo má zase 3 už. 4. Kelo, jak to tam dáváš? Ja vždycky cúvnem a skočím. No, tak to aj ja. Ja neviem proste, ja mám prasa hneď vedľa seba, tu na tej plošine. Tak ho môžeš stiahnuť k sebe. Ale no tak by si vy nejedli, čo by to tu zapínalo. Kelo, však máš už 8. Polista, však odmám už 9. Počúvaj, aké hra, ako, koľkátku máš mini, Minecraft? 1, 12, 2. 10? To nie je možné toto. Kelo je cheater podľa mňa. Ale no tak, vlez už donútra, ďakujem. Ja som tu mal jedno od začiatku, ktoré mi nechcelo vliezť dnu. Super bacon, čo je? Jak som mu tam dal Smilovi to? Ja mám pri sebe toto, normálne. Tu nám mám kamoša. Čo, ty si ešte predo mňou skočil, Smilo? A Kelo znova vyhrá. Proste toto... No. Bludisko. Super. Jo, a za tebou ide pavúk, jo? Díky. A hraj to ideálne možno s F5-kou. Jo, s F5-kou a kúkaj sa zhora, aby si vyhnul čo najvyššie slepým uličkám. Ja som na začiatku. Ja sa už blížim. Chceš sa dostať v podstate do stredu. By the way, som tu. Vyhral som. Ty si robíš srandu ako jo? Nie to vôbec, akože ja som tretí skončil. Ja som až štvrtý skončil. To si robíš Kelo srandu ako vážne už teraz. Kelovi to dneska ide. Ľudia, Kelovi to dneska ide. Ja neviem, čo on si švacol, ale dnes mu to ide. Ty kráso, tak Kelo rozniesol. Toto, teraz aj keby, ja neviem, on aj keby mal, bol slepý, tak to vyhrá, mám pocit. Nemu to tak ide. Ja už tu hituje ten spider. Kde si? Tak tretí som skončil nakoniec. Ja som ani nedošiel. Ja, ale Kelo má zase 7 bodový náskok. To je... O, toto je dobre. King of the hill! Čo najdlhšie sa musíš udržať na červenej tejto, jo? Z rybou udieraš. Smilo, čau. Nechajte ma ja! Nie, mali by sme ísť na niekoho. Mali by sme sa hlavne my traja dohodnúť. Where is the platypus going? Poďte preč. Áno, hej, dohodneme sa, Smilo ma odpinkne jak... Ja som ťa neodpinkol, ja som odpinkoval toho... Hej, ja vás tu nechávam na pokoji, však my držíme spolu. Ah, kráva jedna! Rozbíme ju!
Doma odpinkol zase. Nemám ani šednu, ale rozhodne nebol. Nemám, to bol. Ale nebolo to dielené. Ja proste klikám a kto je predo mnou, tak má smolu. No. Smilo. To je super. A ja som ťa teraz reálne, som ťa teraz neudrel. Všetko hádete na mňa. Ja na teba nič nehádžem, ja len zostávam na tom onom. Ah! Yes! No, niekto ma odpalil a niekto ma vrátil. Smile! Had jeden! Ja však ty si ma udrel minule. Biovorky! Jasné. Hej, ja! Ty druhý! Kielo zase vyhral, ja to môžem fakt ako, ja neviem čo už robiť. Ale sme top 3, hej, pozrite sa, sme top 3. Ó, toto mám rád. Máš, ja máš tieto nástroje a musíš pod seba kopať čo najrychlejšie. Dobre. Mám strašný tryhard, jo? Tuto minihru viem hrávať, tak by som to povedal. Táto minihra mne práve že veľmi ide, takže ja sa pokúsim to... Ja mám vám normálne na jednotke krompáč. Ja vôbec nepoužívam tie číslo napríklad, hej? Nie? Nie. Kamo, poď. Kámo, toto je tryhard iný, ale táto minihra, viem, že táto minihra mi ide, takže myslím si, že tuto zabojujem. Tuto ma predbehneš, mňa toto nejde. Bolo by sranda, keby som znova vyhral, keď som povedal, že mi toto nejde, ale... teraz kilo prvý. No, môže to byť. Nie? Niekto je hrozne ťažko predo mnou, myslím, že je to javo, ale nemám ani šajnú pri mne. Jop, som prvý, yes! Som tu! Ja som hneď vedľa teba! Krásne! Úplne, že stočí, nenormálne, porí sa na to, tým 77 a 76. Hej, a Kelo tretí, divaj. Easy. Ja neviem, ja tomu Kelovi. Zase posledná miniera táto. Zase slepice. No ale ja toto nevyhrám, lebo ja sa tu aj nedostajem na koniec. Keď dali shift, tak padli. No vidíš, lebo oni hrajú asi na tej mojej verzii. Jakú verziu hráš, prosím ťa? Poslednú. Jo, tak to bude asi tým si myslím, že to není dobré toto. Optimalizované. Toto dobre som vám chcel povedať. Optimalizované. Ja vás si hrozne rýchly, vieš to tam? Viem, ale neviem čo sa deje. Kamo, ale dobre ti to ide. Teraz som už spomalil. Ja keď chcem ísť do, tak musím z tej sliepky vypadnúť a potom sa spavnúť zase. Takže kámo, to je môj problém, hej, ide, tam. Teraz mi to ide. Jako na budúce budeme hrať s divákmi a napíšeme im, aby sa pripojili s najnovšou verziou. To je diabolský plán, hej. Jo. Už vidím cieľ. Nice, ja nevidím už ani teba. Ja nevidím nikoho napríklad. Ja vidím cieľ. Ne, letím úplne ako mirných zbírnych strelala juchuchu. Som prvý. Gratulujem ti. Kelo bude druhý. Ej, kámo, Kelo, akože ja neviem čo, dneska si sa musel vyspať, ale... Dneska si nás rozniesol, úplne neskutočne. Toto je niečo neskutočné, ja som ešte takto dlho s nikým nehral. Ja, podľa mňa toto je moja prvá hra, ktorú som takto s niekým hral, čo... Dá sa povedať, že všetko vyhrával. Ty kráso. Ale porí sa všetci prv... sme top 3. Ale top 3 sme sa umiestnili. Kelo prvý, počúvaj, však ty máš ešte viac bodov ako minule. Ty si mal 18 bodov minule, teraz máš 19. Ty kámo. Ja 13, ja mám o 2 body viac a Smilo sa dostal na 3. miesto, takže myslím si, že skvelé hry a... Fuh. OK, priateľe, tak sme na konci dnešnej minihier. Dnes to bolo z minihry Party Games, kde nás Kelo jednoducho rozkašoval. Ja som to už povedal aj v hre, on aj keby bol slepý, tak vyhrá dneska, pretože na čo siahol, to zvíťazil. Takže ja mu iba môžem teraz zagratulovať. Dnes žiadne výhovorky nemôžu byť, pretože dnes naozaj na Kela sa nedalo byť, jednoducho pochváliť a zagratulovať. Taktiež tu bol Smilo, ktorému taktiež ďakujem, že tu bol, ktorý skončil v poslednej minihre tretí. No a my sa teda s vami lúčime, priatelia. Všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku, nezabudnite nejaký lajčik, nejaký komentárik, no a my sa vidíme pri ďalších minihrách s Javom. Majte sa a čaute sa. Čaute!